V uplynulých dňoch pribudlo medzi bytovými domami na uliciach Lúčky a Hodonínska 12 nových stromov. Okolie detského ihriska krášli 8 čerstvo vysadených dubov letných a 4 javory mliečne. Jeden z nich spoločne zasadili primátor Zdenko Čambal a riaditeľ spoločnosti Eisman Automotive Slovensko Wilhelmus Maria van der Weyden. Stalo sa tak aj za prítomnosti detí z materskej školy Lúčky. Ich účasť bola viac než symbolická. Podobné príklady starostlivosti o výsadbu drevín prispievajú k vypestovaniu pozitívneho vzťahu mladej generácie k ekológii a k životnému prostrediu. A takto vníma túto oblasť nielen holíčska samospráva, ale aj spoločnosť Eisman. Dôkazom je i podpora výsadby drevín v meste, na ktorú prispela v ostatných rokoch už 3-krát, v celkovej sume takmer 6000 eur. Mesto v snahe o skvalitnenie životného prostredia vysadilo v tomto roku 52 drevín, javorov a okrasných čerešní pri hlavných cestných komunikáciách v niektorých častiach Holíča. Okrem toho vysadilo na ulici Márie Terézie dva ďalšie, ktorými nahradilo stromčeky poškodené vandalmi.